dostaviť sa do rokovacej sály. Predtým, ako otvorím rozpravu, sa chcem spýtať, či je všeobecný súhlas na to, aby sme rokovali do skončenia schôdze. Na budúce rýchlejšie, pani, hej? Dobre, takže ideme teraz hlasovať. Ideme teraz hlasovať o tom, že budeme rokovať až do skončenia schôdze. Prosím, hlasujte teraz. Samozrejme, že budeme rokovať dnes do skončenia schôdze. Nepretržite, tak. Nepretržite, nie len dnes. Z prítomných 79 poslancov hlasovalo 74 za. Čiže dohodli sme sa, že budeme rokovať dovtedy, dokedy schôdza neskončí. Nepretržite. Dobre. Ďalej. Pýtam sa, či je všeobecný súhlas s tým, že budeme hlasovať po prerokovaní každého bodu ihneď. Hneď budú prosiť, je všeobecný súhlas s tým, že budeme rokovať? Nie. Prosím, hlasujte teraz o tom, že budeme hlasovať po skončení rozpravy o každom bode ihneď. Prítomných 77 poslancov hlasovalo 75 za a 2 nehlasovali. Dohodli sme sa na tom, že budeme hlasovať po skončení rozpravy ku každému bodu. 2 procedurálne návrhy. Pán poslanec Fico, nech sa páči, pán podpredseda. Pán predseda, hlasovali sme v hlúposti, v nezmysle. Chápem, že ste aj unavení, aj nervózni a riadite schôdzu ako riadite. Dali ste hlasovať o procedurálnom návrhu, aby sa rokovalo do skončenia schôdze. Vždy sa rokuje do skončenia schôdze. To je celkom pochopiteľné. Takže vás poprosím, keby ste ešte raz, lebo to máte už v vašom klube dosť obvyklé, dali návrh procedurálny a ešte raz sa hlasovalo o tom, čo chcete dosiahnuť, lebo ste hlasovali o nezmysle. Ďakujem pekne. Pán poslanec Madej. Pán predseda, ja sa pripájam k tomu, čo uviedol pán podpredseda Národnej rady Robert Fico a uvádzam, že podľa paragrafu 22 zákona o rokovacom poriadku v piatok do 16. hodiny rokuje Národná rada, ak Národná rada nerozhodne inak. Váš procedurálny návrh bol uvedený v takom znení, ktorom v žiadnom prípade nemenil toto ustanovenie zákona o rokovacom poriadku, bol zmätočný a preto by ste ho mali určite naformulovať správnejšie. Ďakujem pekne. Pán poslanec Madej, tak na základe týchto 2 procedurálnych návrhov budeme hlasovať ešte raz o tom, či je súhlas, že budeme rokovať nepretržite, až dokým neprerukujeme všetky body programu. Prosím, hlasujte teraz. Prítomných 80 poslancov hlasovalo 77 za, 1 proti, 1 sa zdržal, 1 nehlasoval. Dohodli sme sa, že budeme rokovať nepretržite, až dokým neprerokujeme všetky body. No, ďalší
Teraz budeme postupovať tým, že vám oznámim, dostal som zoznamy od jednotlivých klubov. Pán poslanec Madej, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda Národnej rady. Opäť si dovolím spochybniť ten procedurálny návrh, ktorý ste uviedli. Podľa článku 82 Ústavy Slovenskej republiky Národná rada Slovenskej republiky zasada stále. Stále, nepretržite, sú určite synonymá. To znamená, že nejakým spôsobom procedurálnym návrhom nemusíme podporovať ústavu. Vy musíte dať, pán predseda Národnej rady, hlasovať o tom, že budeme rokovať aj po 16. hodine. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Madej, ako vidíte, mám veľkú snahu vám výsť v ústrety, lebo si cením dobré vzťahy k opozícii, s opozíciou a preto budeme hlasovať ešte raz. Nielen o tom, že hlasujeme, že rokujeme, poprosím kľud v miestnosti. Keď si pán poslanec Madej želá, aby to bolo presne takto, lebo evidentne sa bavíme o podstatných veciach, budeme teda hlasovať ešte raz o tom, že rokujeme nepretržite aj po 16. hodine. Do skončenia, do prerokovania, do skrátka všetkého. No. Prosím, hlasujte teraz. Z prítomných 76 poslancov hlasovalo 75 za, jeden sa zdržal. Pán Madej, dúfam, že teraz ste spokojní už aj vy. A schválili sme, že teda rokovanie bude pokračovať nepretržite aj po 16. hodine. Teraz by som vás chcel informovať o tom, pán poslanec Glváč, nech sa páči procedurálny návrh. Pán predseda, hlásil som sa už pred hlasovaním, ale tvárili ste sa, že to nevidíte, takže neviem, aké je to hlasovanie. Chcel som dať procedurálny návrh, že keď máte problém uviesť toto hlasovanie, že aby ste to dali nejakému skúsenejšiemu kolegovi, napríklad kolega Jurčík vie výborne čítať a uvádzať, že tak by som dal hlasovať, nech to uvádza on. Tak, teraz vás chcem informovať, že poslanecké kluby mi oznámili poradie rečníkov